Ahoj, dneska už sme začali s postupným zberom cibule a cesnaku. Cesnak už nám takto zožltol. Není to, že by mal nejaké choroby, ale skrátka už mu odchádza čas. A aj keď tam máme jednoducho anténky signalizačné, už sú niektoré dohora, niektoré sú zohnuté, ale riadíme sa podľa počtu zdužinatelých listov a to je 1, 2, 3, 4, 5 zdužinatelých listov, lebo to je presne počet, ktorý nám bude chrániť strúčiky. To je vlastne počet cukníc. Tento už čo má tu už iba 1, 2, 3, 4. Takže tam už iba 4 suknice chránia cesnákovú hlavičku a to už nechceme, to je málo. Preto vlastne v priebehu nasledujúcich dní všetko zoberieme a uvidíme, aké budú hlavičky, ako to bude vyzerať. Predbežne už sme to skontrolovali, ale myslím, že sme spokojní. Tuto vám ukážem našu cibulku pozbieranú. Toto je konkrétne odroda Shakespeare. Máme cibule všetko odrodové, nemáme hybridy a neviem, že nedočítal som sa, akú veľkú má hmotnosť cibule, ale niektoré sú pekné veľké, niektoré sú menšie. Není na čisto gulatá, väčšinou má takýto pretiahlý tvar. Takže nečakali sme, kým nám na poli celá uschne, lebo nechceme, aby bola napadnutá nejakými hubami. Takže preto sme to zvolili tak, že už 3/4 v náte bola lahnutá. A tu už je vlastne vidno, ona jak má toto zalomené, už ďalej nerastie, už by iba usychala. A zbytočná by tam bola, je dobrý dátum, dobre sa to zberá. A takto sa nám to krásne, pekne všetko usuší. Máme tu aj pár. Tuto sme, čo bolo na konci, pár riadkov červenej, to je zase odroda Akádo. A ešte máme odrodu Všetanu. Všetko sme skúšali jesennú výsadbu, nič nebolo jarné. Takže využili sme efekt zimnej vlahy, aj keď zima bola suchá, ale skúsili sme to. Sme to ešte umiestnili na také sitá, rošty. Necháme to tu 2 týždne, občas tým pohýbeme. Vieme, že všetko sa nám sem nevojde. Tu je približne, čo som rátal, okolo 180 cibuliek. A máme ešte jedno také sito, ale máme ešte, toto je iba 1/3, takže ešte 2/3 pozbierame, ale to až zhruba o týždeň, o 2, lebo Shakespeare bola skoršia. Jednoducho nám krásne skorej išla, aj skorej poľahla vnať a uvidíme, akú bude mať dobu skladovateľnosti. Všetky cibule, čo som sadil, tak boli určené na skladovanie, dlhodobé, nie krátkodobé. A toto sa stane s cibulkou, keď ju niekto otočí hore nohami. Takže ona, chudiatko, sa snažila otočiť, ale podarilo sa jej to. Takých tu pár nájdeme, no. Tak pravda, sadili sme na to na jeseň, bola zima, v rukaviciach, no tak stáva sa. No. Takže máme, také vajíčka sú to. Na to, že to je odroda a není to hybrid, tak si myslím, že to je, a na prvýkrát hlavné, že to je slušné. A všetko, nepoužili sme tu žiaden postreh. Fakt, žiaden postreh sme nepoužili a zdevastované, čo sme mali zdevastovaný, bol iba jeden jediný cesnak, ktorý sme vyhodili a cibulku priebežne kontrolujeme, že či náhodou nemá nejaké poškodenie vážne. Ale pokiaľ vlastne takto je, že iba na kraji je trošku odreté, tak tá šupka vlastne zaschne a s tomu sa nič nestane. Teda nie, že by som bol nejaký brutál odborník na cibulu, ale môžete keď tak napísať, že jak sa vám darila cibulka, jak pestujete vy. S jarnou výsadbou nemáme skúsenosti dobré a s jesenou zatiaľ áno. Čo sa týka cibule, máme skúsenosť dobrú, uvidíme, čo sa týka skladovania, ako to bude. Lebo je veľa jesenných cibúl, ktoré sa skladovať nedajú, takže my sme vyberali jedny z mála, čo sme našli, že ktoré sa skladovať dajú, tak máme tie. Takže toto je cibulka Shakespeare. No a tuto máme už pozbieraný prvý cesnák, to je hanácky paličák a ten má teraz 2. rok a je sadený z takých pacibuliek, ako keby semiačok. Tuto pár máme takýchto krásnych hlavičiek. On je zaujímavý tým, že má 4, maximálne 6 strúčikov. Tak toto vlastne je, to sú malinké, ozaj malinké pacibulky, niektoré majú 2, niektoré majú už aj 4. Takže budúci rok už budeme mať aj dobrú sadbu hanáckého paličáku. On bol tak na husto, mali sme jedno vedľa druhého a vlastne 2. rokom, budúci rok bude mať 3. rok, takže
uvidíme a porovnáme ho. Tu máme pár strúčikov alebo pár hlavičiek, ktoré porovnáme a prekrojíme. Jednu sme už skonzumovali a aj keď bola hlavička, poviem príklad, takto malá, tak mala hrozné veľké strúčiky, lebo sú tam iba 4. Kdežto, kebyže máme druhý cesnak, tak má veľkú hlavičku a má tam strúčikov, poviem príklad, 8. Takže je to rozdiel. No. Takže prvý cesnak máme hanácky paličák, ten je pozbieraný. Nečudujte sa, že je malý. Malý je preto, že ho pestujeme z pacibuliek. Budúci rok už by mohol vyzerať takto nejako. A tu je vlastne všetko taká drobotinka. Z tých pacibuliek to trošku trvá, kým to vyrastie. Takže ešte raz, ja s vami lúčim. Ahoj!